Tak toto by som bol zlý, to poviem tak, ako je. Poďme ďalej. V Nových Zámkoch jazdia študenti na vlastnom elektromobile. Zostrojili ho s učiteľom na strednej elektrotechnickej škole Štefana Aniana Jedlika. Vynálezca elektromotora, podľa ktorého je škola pomenovaná, by bol na svojich nástupcov určite hrdý. Základnú konštrukciu dodal bývalý žiak školy, ostatné pozháňali, dali hlavy dokopy a počas krúžku zostrojili svoj vlastný elektromobil. Zdrojom sú akumulátory, je jednosmerné napätie, jednosmerný prúd. Medzi tým je článok, ktorý to premieňa, z jednosmerného urobí trojfázové napájanie striedavé. Elektromobil, podľa mňa, je to budúcnosť automobilovej techniky. Keď sme elektrotechnická škola, tak je to jednoznačné. Taká bola prvá jazda. Taká zaujímavá. Bolo to dobré. Elektromobily ale nie sú novinkou. Vyrábali sa už v 19. storočí. Prvé boli vraj také pomalé, že sa viac oplatilo ísť pešo než autom. Šetrenie energiami a znižovanie škodlivých emisí ich vracia do módy. Takéto mašiny sú šetrné k prostrediu. Podľa stredoškolského učiteľa priemysel napreduje a potrebuje kvalitných elektromechanikov a tí sa najlepšie naučia pri práci, nie za stolom. Žiaci ani si neuvedomujú, že všetko preberú, len to treba poskladať. Nikdy to nebude hotové, pretože do toho sa dá namontovať počítač, slnečné kolektory na to namontovať. Toľko možností máme, že ja pravdepodobne už nedožijem. Z Nových Zámkov Denisa Cibulka, televízia Markíza.